Kúpila som si losík, aby som si privyrobila k tomu biednemu dôchodku. Pani, nerobte to. Pozrite sa, ako vyzeráte. Čo ak náhodou naozaj vyhráte, vystrie vás a čo ja potom? Budem vám musieť zavolať rýchlo. Viete, koľko dnes zdražil kredit? Kým dojdu, budem vás musieť zachraňovať. Tlstá ste jak hroch, budem sa tu s vami naťahovať. Sekne ma v krížoch a budeme kripli obaja. A umelé dýchanie. Ja som slabý na pľúca a vám smrdí zuby na stonu. Ani to nezotierajte, lebo obaja skončíme veľmi zle. A čo ak ma obvinia, že som ma zabil kvôli tomu losu? Veď na čo iné by som sa ulakomil. Škaredá a sprostá ste od mladí, tak nechápem. Prečo si myslíte, že akurát tých pár eur vás vytrhne z biedy? Len to pekne nechajte tak. Skôr, ako vás trafí šľak, vy stará ochechula. No nehovoril som. A to ani nevyhrala. No tak zavolá niekto konečne pomôcť!